Junkers, svetoznámy výrobca vykurovacej techniky s dlhoročnou tradíciou, vám predstavuje najnovšie technológie pre vykurovanie a ohrev teplej vody vo svojom sortimente. Kondenzačné kotly. Plynové kondenzačné kotly dosahujú v porovnaní s klasickými kotlami až o 15% vyššiu účinnosť. V praxi tak vďaka vyššej účinnosti a nízkoteplotnej prevádzke šetria nielen náklady na vykurovanie a prípravu teplej vody, ale vďaka nízkym emisiám sú šetrné aj k životnému prostrediu. Aktuálne Junkers ponúka novú generáciu kondenzačných kotlov rady Cerapur s riadiacou jednotkou Bosch Heatronic 3 so značením Cerapur Smart, Cerapur Comfort, Cerapur Akku. Cerapur Smart, základný model s viacerými prednosťami. Dodáva sa v prevedení len pre vykurovanie s výkonom 14 kW a s prietokovým ohrevom teplej vody s výkonom 24 kW. Kotol ponúka celý rad predností tak pre užívateľa ako aj inštalatéra, a to predovšetkým vysoký komfort vykurovania a prípravy teplej vody, jednoduchú obsluhu a inštaláciu, možnosť zabudovania ekvitermickej regulácie priamo do ovládacieho panelu kotla, možnosť kombinácie so solárnymi zariadeniami Junkers, kompaktné rozmery. Jedným slovom, skvelé základné prevedenie kondenzačného kotla. Cerapur Comfort pre maximálne pohodlie. Ako už vyplýva z jeho názvu, ide o kotol najvyššej kategórie s maximálne úspornou prevádzkou spotreby plynu a elektrickej energie, poskytujúci užívateľovi najvyšší komfort vykurovania a prípravy teplej vody. Aktuálna ponuka obsahuje kotly pre vykurovanie s výkonom 16 a 28 kW s možnosťou pripojenia nepriamo ohrievaného zásobníka pre rodinné domy a byty. Kotly vyšších výkonov 35 až 42 kW pre väčšie objekty, vhodné pre kaskádové zapojenie, a kotol s prietokovým ohrevom teplej vody s výkonom 35 kW. K hlavným prednostiam kotla sa radí maximálna účinnosť, elektronicky riadené čerpadlo, veľmi tichá prevádzka, jednoduchá montáž a obsluha, multifunkčný displej. Tieto vlastnosti ho predurčujú na dlhodobú, spoľahlivú a úspornú prevádzku. Vďaka patentovanému softvéru a riadiacej jednotke je kotol schopný prostredníctvom regulátora komunikovať so solárnym systémom a úsporne riadiť nielen kotol, ale celý systém. Funkcie potrebné pre solárny systém sú obsiahnuté v regulátore a automaticky sa aktivujú pri pripojení solárnych komponentov. So solárnym systémom a kondenzačným kotlom Junkers ušetríte až 60% energie na prípravu teplej vody a 30% na vykurovanie. Cerapur Akku, vrátane zásobníka teplej vody. Poskytuje teplo a teplú vodu v jednom zariadení a na malom priestore, vďaka čomu nenechá žiadne požiadavky na komfort prípravy teplej vody a úsporu miesta nesplnené. Kotol disponuje výkonom 22 kW pre vykurovanie a 28 kW pre ohrev teplej vody. Integrovaný zásobník s technológiou vrstveného ohrevu zabezpečuje dostatok vody s konštantnou teplotou na viacerých odberných miestach súčasne. Rozdelenie kotla na dve časti, nízka hmotnosť, možnosť zabudovania regulácie uľahčujú inštaláciu a obsluhu. Vďaka dvomyselnej konštrukcii a vysokokvalitným komponentom sú kompaktné rozmery a veľmi tichá prevádzka samozrejmosťou. Energeticky efektívny, kompaktný a komfortný – to sú základné charakteristiky tohto kotla. Junkers. Teplo pre život.